Myšlienkou dobrovoľníctva v nemocnici som sa začala zaoberať už pred pár rokmi. Videla som pacientov, ktorí po absolvovaní diagnostických a terapeutických vyšetrení mali veľa času, ktorý im ponúkal priestor na smútok a negatívne myšlienky. Rozhodla som sa ponúknuť program dobrovoľníctva, aby pacienti neboli odtrhnutí od každodenného bežného života aj svojej náročnej životnej situácii. Myslím, že so mnou budete súhlasiť, keď poviem, že žijeme vo veľmi sebeckej dobe. A podporiť nesebecký projekt je pre mňa, jednak to vnímam ako svoju povinnosť a jednak je to pre mňa veľká česť. A o to väčšia, že tento projekt vznikol práve na východnom Slovensku a ja ako lokál patriot z Prešova som veľmi rada, že práve v Humennom. Som veľmi šťastná, že môžem byť tohto súčasťou. Držím tomuto projektu z celého srdca prsty a som veľmi šťastná, že sa našli ľudia, ktorí nesebecky budú robiť krajší deň tým ostatným. Pekne bolo, páčilo sa vám. Bo tu nič také není, no tá, cholem jeden program bol taký dobrý. Aspoň času behne a také, no. To by boli vítaní, v každom prípade. Našim cieľom je vytvoriť akoby malé komunitné centrá, ktorými nemocnice môžu byť. Dobrovoľnícka činnosť je súčasťou prosocionálneho správania, výrazom súcitu s inými ľuďmi. Je to prejav altruizmu, cítenia a myslenia pre iných ľudí. Projekt dobrovoľníctva je začiatkom väčšej podpory pohody pacienta a nadstavbou nad odbornú profesionálnu starostlivosť v nemocniciach Svet zdravia. Čierny Jan, čierny Jan, čierne oči máš. Veľmi si želáme, aby naši pacienti v nemocniciach Sveta zdravia mali s našimi dobrovoľníkmi krajší deň. Pre nás je dôležité bezpečné a profesionálne dobrovoľníctvo a orientácia na dobré veci. To znamená, aby dobrovoľník nerozoberal s pacientom jeho diagnózu, jeho bolesť, ale aby sa orientoval na jeho záujmy, na jeho koníčky a spokojnosť. Formou a náplňou práce dobrovoľníka sú individuálne stretnutia s pacientami, skupinové stretnutia, aktivizačné techniky na obnovu, podporu a rozvoj zručnosti pacienta. Je to modlenie s pacientom, prečítavanie knihy, tréning pamäte, spoločenské hry, počúvanie hudby a iné. Čikovi sa na Zemplínskej Šírove páčilo a rád by som prišiel na dovolenku aj s rodinou. Zemplínske more si podmanilo už nejedného návštevníka. Viacerí, ktorí sa na Zemplínsku Šírovu dostanú prvýkrát, využijú možnosť a vrátia sa sem. Som ráda, že som mohla aspoň trochu pomôcť týmto pacientom a skrátiť čas, ktorý musia v nemocnici stráviť. A s deťmi sme vyplňali antistresové omaľovánky, ktoré sa im veľmi páčili. Baví nás, keď môžeme ukazovať svoj talent, teda náš talent aj iným ľuďom a baví nás, páči sa nám, keď môžeme tých ľudí rozveseliť, keďže tu nič také nemajú k dispozícii. No určite sa nám to páčilo obidvom, hlavne tomu malému, že bolo to spestrenie pre nás. A chlapci boli milí, pekne sa s ním zahrali, trochu ho odputali. Hrali sa s tým autom, potom prišiel veľký krížik, tak o tom bude rozprávať ešte týždeň. No, že tu bol takýto veselý ujo, mohol si ho chytiť a bolo to super, no. Nám sa to páčilo obidvom. Takisto pri starších pacientoch som si uvedomil, že ten čas, pokiaľ sme mladí, beží rýchlo a všetci prídeme do staroby, čiže oveľa viacej sa budem snažiť teraz pomáhať tým starším a snažiť sa vžiť do ich kože, pretože všímam si, ako ich spoločnosť odsudzuje a dáva ich na kraj. Kto môže byť dobrovoľníkom? Môžu to byť všetci dobrí ľudia. Zamestnaní, matky, babičky, firemní dobrovoľníci, všetci, kto sa chcú podeliť. Ak máte pocit, že sa chcete podeliť o svoj voľný čas pre dobrou veci, kontaktujte nás a my budeme radi za to, že pre našich pacientov pripravíte krajší deň.